Rok pôsobenia oslavili tí najmladší ochotníci z Kovačice, členovia detského folklórneho súboru Hruštička. Prvé narodeniny súboru spoločne oslávilo niekoľko desiatok detí piesňou a tancom na programe pred plnou sieňou Kovačického domu kultúry. Je to taký program, ktorý venujeme, že aj k dňu Kovačici, k oslavám, ale aj ohľadom toho, že máme prvé narodeniny. Založili sme sa minulého roku a toto nám je taká, tak poviem, celoročná práca, že čo sme vlastne za tento rok urobili. Máme také tanečné a spevácké body. Bude tu okrem detského folklórneho súboru Hruštička aj dievčenská spevácka skupina, folklórneho súboru Širom poli Hruška. Máme tu hosti zo základnej školy, z detského folklórneho súboru Vločka. Tiež máme tu aj účastníkov detskej svadby. Máme niektoré solové body, tak taký rôznorodý program, myslím si, že pre všetkých. Hruštička momentálne počíta takých 70 členov, čo sa týka detí zo základnej školy, ktoré sú od 1. do 8. triedy, a máme tu takých desiatku takých starších, môžem povedať, strednoškolákov a vysokoškolákov, ktorí sú v detskej ľudovej hudbe Hruštička, ktorí sú vlastne v orchestri, ktorí sprevádzajú ten folklórny súbor, detský folklórny súbor. Kultúrno-umelecké programy majú veľký význam pre pestovanie kultúry, tradície a obyčajov. Je to veľmi významné pre našu dedinu a komunitu, znamená šírenia tej slovenskej reči, kultúre, znamená taktiež a týmto pádom znamená dávania na mladšie generácie, vyučovania, znamená, aby sa už tí od tých malých nôh znamená učili tomu tej svojej kultúre, jazyku, významu, že nie sme znamená repa bez korenia, ako to hovoria. Detský folklórny súbor Hruštičku čakajú nové vystúpenia a zájazdy. Plány ako plány nemôžeme veľa plánovať dopredu, ale ohľadom toho, že naozaj deti majú vôľu a aj majú radosť z toho súboru, tak si myslím, že ten súbor sa bude ďalej udržiavať, že tie deti aj ďalej budú tancovať. Máme nejaké plány možno za nejaké zájazdy, že doteraz sme to nerobili tak až také veľké zájazdy, bol to iba Zlatá brána v Kisači, ale ohľadom toho, že už naozaj, tak poviem, že už rok tancujú a už sa už také dosť vyspelé deti, ktoré už dosť tých tancov zvládli, tak si myslím, že už by bol čas aj možno niekde odísť na nejaký iný festival, možno aj trochu ďalej, tak uvidíme, že čo sa na budúci rok všetko usporiada.